Zdravím vás, dievčatá. Pýtate odo mňa také iné spoločenské šaty, také malé, také na večer, takže toto sú jedny šaty z nich, sú celé z krajky a pod tým je spodnička bavlnená tenučka na ramienkach. Tieto šatočky sú zo značky Paparazz. Ako vidíte, to je celé, toto všetko, čo tu vidíte, to sú kamienočky, aj tu na limčeku. Kebyže ste plnších tvarov, tak stačí dať takto opaščiek dole, nemusíte ho používať. Pozrite sa, aké sú tie šaty voľnučké. Ja mám obod v hrude okolo 100, 101 tak, takže tu sa zmestí najviac a kúknem tých 110-115 cm. A tu na vám všetko zakrie, čo vás trápi. Takže, dievčatá, neváhajte, buď nás navštívte v predajni Heo, ulica Botova 5 alebo Predmestská 60, alebo mi zavolajte, napíšte, pofotíme ešte raz detaily a od vás budem pýtať miery a poprípade vám ich pošleme aj poštou, aj do Českej republiky, alebo do Poľska, alebo do Prahy, alebo do Bratislavy, hoci kde práve bývate alebo ste. Takže, dievčatá, volajte 0903 550 720, píšte mi SMS-ky alebo na WhatsApp. Teším sa na vašu návštevu a na vaše objednavočky. Ďakujem vám.